Ovládnu ženy investovanie? Podľa údajov Boston Consulting Group majetok žien porastie v nasledujúcom období celosvetovo až o $5 biliónov ročne. Pričom najväčší nárast sa očakáva v Európe. Majetok žien v európskych krajinách by sa mal do roku 2030 zvyšovať ročne o 8% v porovnaní s 3% u mužov. Európske investorky by tak mali do roku 2030 ovládať až 45% globálnych aktív. Viac si o tejto téme povieme s mojimi dnešnými hostiami. Vítajte pri sledovaní relácie Investujeme. Mojimi hostiami sú Jana Holíková, obchodná riaditeľka spoločnosti Across Private Investments. Dobrý deň. Dobrý deň. A Dominik Happel, investičný analytik z Across Private Investments. Dobrý deň. Pán Happel, tak poďme si povedať o tých štatistikách hneď, ktoré som spomenula v úvode, o aké investorky ide. A teda dá sa povedať, že naozaj ženy ovládnu v nasledujúcich rokoch investovanie? No ak sa pozeráme na tie globálne štatistiky, tak treba povedať, že nám to stále ide čoraz lepšie. Takže áno, ženy sú v tomto prípade lepšie investorky ako muži. Častokrát aj preto, že sú viac zohľadňujú proste rizika, kdežto muži častokrát do toho investovania vkladajú práve svoje ego, nejaké dokázanie si toho, že mali pravdu. A naopak, aj keď ženy sú viac emocionálne, tak v tomto prípade veľmi racionálne vyhodnocujú rizika a častokrát od nejakých príliš rizikových investícií skôr ustúpia, čo ich v tom dlhodobom horizonte ochráni pred nejakými nečakanými stratami. A to sa prejavuje v dlhodobom horizonte aj na ich výsledkoch, kde zhodnocujú o niečo lepšie ako muži. Keď sa ešte vrátim k tej štatistike, 45% globálnych aktív by do roku 2030 mali ovládať práve tieto investorky v Európe. Jedná sa to napríklad o investorky, ktoré sú podnikateľky, alebo sú to napríklad ženy, ktoré dedia ten majetok? Aj. A treba povedať, že týka sa to aj napríklad portfólio manažériek, čiže žien, ktoré spravujú ako keby cudzie aktíva, ale majú ich na starosti. Čiže aj v tomto, povedzme, finančnom sektore čoraz viacej sa presadzujú, takisto ako sa presadzujú, povedzme, na nejakých vyšších funkciách v bordoch spoločnosti alebo v politike, tak aj tu práve v finančných inštitúciách na týchto riadiacich pozíciách, kde rozhodujú o prostriedkoch klientov, začínajú mať čoraz väčšie svoje miesto. Pani Holíková, vy ste robili v rámci Acrossu taký prieskum, že koľko máte žien investoriek, koľko mužov, ako to vychádza? Zatiaľ je ten trend taký, že 80% investorov tvoria muži a iba 20% ženy. To rozloženie majetku nie je úplne v tom istom pomere a snažíme sa pracovať a povzbudzovať naše dámske investorky v tom, aby sme ten pomer zvyšovali postupne. Predpokladám, že asi majú viac tých finančných prostriedkov k dispozícii muži ako ženy. Jeden faktor je ten, že ho majú k dispozícii ešte aj historicky tých prostriedkov viac muži. Druhý je ten, že ženy majú menej času alebo sa menej venujú a prioritizujú iné veci, ako je rodina, kariéra, biznis. A tým svojim investíciám sa venujú až v ďalšom rade. Dá sa aj povedať taký všeobecný profil slovenskej investorky, že kto vlastne investuje na Slovensku? U tých žien sú tu také dve základné kategórie možno. A tá jedna je, ako ste aj pomenovali vy, sú to ženy, ktoré zdedili majetok po svojich partneroch. Je to silná kategória dám, ktorých manželia alebo partneri podnikali a boli aktívni v 90. rokoch. A teraz táto generácia dobieha do toho, že ženy, keďže žijú dlhšie, štatisticky sa dožívajú vyššieho veku, tak tento majetok dedia. A to je jeden typ investorky slovenskej a druhé sú práve tieto mladšie manažérky, ktoré aj Dominik spomínal, ktoré sa dostávajú do vyšších funkcií, sú vyššie zárobkovo, majú vyššie zárobky, sú viac aktívne v biznise aj v manažerských funkciách a tie začínajú postupne kumulovať ten majetok tak, že majú možnosť ho investovať a zhodnocovať. Ako je to v čase? Teda zlepšuje sa to? Už ste, pán Happel, vlastne aj spomínal, že vlastne tieto štatistiky to len potvrdzujú, čo sa týka európskeho významu, ale teda aj na Slovensku, že viac a viac žien máme investoriek? Presne tak. Keď sa pozrieme na ten vývoj napríklad Slovenska, tak už od 89., kedy sme prešli na nejakú trhovú
trhového kapitálovú ekonomiku, tak v tom čase nebolo dostatok informácií. Ženy nerozbiehali svoje podnikanie častokrát ostávali doma s deťmi a o tie financie sa staral hlavne ten muž. Čím ďalej, tým tá emancipácia žien je v spoločnosti vyššia a tým je aj vyššia ich miera, kedy vstupujú vlastne na tie finančné trhy. Čiže sú viac odvážnejšie, sú viac sebestačnejšie, majú svoje vlastné podnikanie, vytvárajú svoje vlastné finančné rezervy a takisto sa snažia potom tieto svoje rezervy efektívne investovať a zhodnocovať. Takže tým, ako sa nám vlastne ženy v spoločnosti čoraz viacej presadzujú a dorovnávajú sa aj v platoch, tak dorovnávajú sa práve aj v tej ochote investovať. Tak ale veľmi pomaly sa dorovnávame v platoch. Ešte stále je tam 20-percentný rozdiel. Každopádne, ale teda je to na dobrej ceste, ako vravíte. Tie štatistiky sú pozitívne v súvislosti so ženami. Ako investujú ženy už konkrétne? Teda idú do rizikovejších aktív, alebo sú to nejaké iné stratégie investičné, ktoré im volíte oproti teda tým mužom? Vo všeobecnosti môžeme povedať, že tá dlhodobá stratégia pri ženách alebo mužoch sa až tak zásadne neodlišuje. Čo je skôr tým rozdielom, tak to, že ženy častokrát počujú na tie, viac na tie témy typu environmentálne investovanie alebo zelené investovanie, či už je to kvôli ochrane klímy alebo kvôli dopadom na spoločnosť. Čiže ich viac zaujíma nielen ten hrubý výnos tej investície, čo dominuje práve u tých mužov, ale aj tie sociálne dopady tých ich investícií na nejakú širšiu spoločnosť. Dôležité je, že čo sa ďalej robí s takými dátami, keď zistíte, že akých máte klientov, ich profil a podobne, ako ďalej narábať s tými informáciami, respektíve keď vidíme, že ešte stále je veľký podiel mužov, ktorí investujú a ten menší koláč, teda si odkorili tie ženy, tak ako ich povzbudzovať k tomu investovaniu, alebo akým spôsobom ich povzbudiť, aby lepšie narábali s tými peniazmi, lebo stále to investovanie sa dá nazvať, že lepšie narábam s peniazmi. Ženy typicky radi sa poradia a konzultujú svoje finančné rozhodnutia a v tom teda my chceme byť tým partnerom a radi by sme ich v tomto povzbudzovali a boli na tej strane, kedy im vieme osobne veľmi personalizovane poradiť o tom, ako investovať, rozprávať sa s nimi o tom, sústrediť sa na tie dôležité dôvody, že prečo takto investujú. Práve preto ženy radšej vyhľadávajú osobnú radu a odhodlávajú sa dlhšie k tomu, kým urobia to investičné rozhodnutie. Takže jednou cestou je určite komunikovať správne na tieto ženy investorky, ktoré chcú mať dôveru v toho svojho konzultanta, s ktorým sa chcú o tom rozprávať, ktorým potrebujeme individuálne nastaviť ten cieľ, tú správnu motiváciu, prečo investujú a rozprávať sa o tom. Ženy sú typicky viac naviazané na nejaké životné udalosti, ako škola pre deti, dôchodok, akékoľvek veľké rozhodnutia a zmeny v živote. A tam my potrebujeme byť ten partner, ktorý sa s nimi o tom rozpráva, ktorý vycíti tú ich potrebu a potom na to nastavuje tú investíciu. Už sme to aj v úvode načrtli a je to také paradoxné, že ženy teda pri tom investovaní nie tak príliš podliehajú tým emóciám oproti mužom. Je to také zvláštne, ak sa teda pozrieme na ostatné iné, teda ako hovoríte, životné situácie, tak prečo práve pri investovaní sú v tomto lepšie? Sú lepšie možno v tom dodržiavaní toho horizontu alebo nastavení si toho cieľa, za ktorým potom vytrvalo idú, že ak sa už o tom presvedčia, tak potom nepodliehajú tej emócie a nepotrebujú si tak dokazovať. Povedzme si, že ako je to v športe a v iných kategóriách, nepotrebujeme sa náháňať my ženy s tými ostatnými dámami, my si možno viac doprajeme a nedokazujeme si, že vieme ten výnos dosiahnuť vyšší ako moja kamarátka alebo kolegyňa. Ja som si pozerala aj rôzne štúdie, ktoré robili bankové inštitúcie u nás na Slovensku, ktoré sa takisto venujú tomu porovnaniu žien a mužov. A väčšinou vlastne napriek tomu, že o pätinu menej zarábame ako muži v priemere, tak máme našetrených viac peňazí. Väčšinou v bankách na účtoch to nechávajú tie peniaze. Ženy, čo nie je veľmi dobré, alebo na nejakých rôznych sporiacich účtoch. Teda, čo robiť s peniazmi, ak teda sú ženy také konzervatívnejšie, viac uvažujú o tom si nejako sporiť a nerozhadzovať a podobne. Čo robiť v tomto čase, pán Hapol, s peniazmi a akým spôsobom ich investovať?
Samozrejme, prvé, čo treba zistiť pri takejto investorke, je rizikový profil. Čiže ako náhle tá investorka spĺňa nejaké rizikové kritéria, tak potom podľa toho sa jej vytvára tá paleta investičných nástrojov. Dnes veľmi zaujímavé môžu byť práve dlhopisy, alebo korporátne dlhopisy, alebo nejaké krátkodobé nástroje peňažného trhu, ktoré vedia zafixovať vyšší výnos aj na kratšiu dobu, povedzme 6 mesiacov, 12 mesiacov alebo niekoľko rokov. Takže dneska tým, že tie úrokové sadzby sú pomerne vysoké, aj Európska centrálna banka nedávno zvyšovala opäť úrokové sadzby, tak to tlačí práve na ten dlhopisový trh, na zvyšovanie úrokových sadzieb. Vidíme to aj v bankách, ktoré na tých sporiacich účtoch, ktoré ste spomínali, sa snažia pomaličky na to reagovať, ale naozaj v ich prípade je to len nejaká kozmetická zmena, kdežto na druhej strane povedzme, že ten kapitálový trh na to reaguje ďaleko dynamickejšie a vie takýmto konzervatívnym investorkám doručiť vyššie výnosy. No, my sme hovorili o veľa pozitívach, čo sa týka investovania žien, že sú aj, že si nechajú viac poradiť ako muži, nepodliehajú emóciám a podobne. To vyzerá veľmi ideálne, ale robia okrem toho, že sú tak konzervatívne tie ženy, aj nejaké chyby pri nakladaní s peniazmi a následne pri investovaní, čo vám teda zrejme aj vyšlo v tých vašich dátach, pani Holíková? Tá najväčšia chyba je asi, že to rozhodnutie odkladajú a že to rozhodnutie posúvajú v čase a nenajdu si čas na to, aby sa tomu venovali. Takže to je to, k čomu my chceme povzbudzovať tie dámy a ja povzbudzujem svoje klientky, aby sa našli čas na seba. Tak ako si nájdem čas na seba, že si vezmem hodinu času od rodiny a venujem sa aktivite, ktorá je pre mňa prospešná, tak tie financie nesmiem nechať tak. A nájsť si v tom uponáhľanom kalendári na toto priestor. A aby čím neskôr začnem, tým samozrejme menej viem dosiahnuť. A to je to dôležité si povedať v prvom momente. To riziko, ktoré spomíname v našej relácii veľmi často pri investovaní, zohľadňujú Slováci veľmi často pri nakladaní s peniazmi. A práve to, ako hovoríme, sú konzervatívnejšie tie ženy, tak to riziko asi bude zrejme veľkou brzdou pri ďalšom nejakom rozhodovaní o investovaní, keď hovoríte, Európska centrálna banka ešte zvyšovala úrokové sadzby. Ešte je neistá situácia, stále sa boríme s energetickou krízou a podobne. Uvidíme, ako bude situácia celá sa vyvíjať politická po voľbách a podobne. To sú rizikové faktory, ktoré môžu odrádzať ženy od investovania. Máme sa na investovanie pozerať z takého, dalo by sa povedať, krátkodobejšieho hľadiska? Práve, že nie. To investovanie by malo byť vždycky behom na dlhú trať. To, o čom ste hovorili vy, tie rizika, to je vždycky len o nejakej schopnosti správne to vysvetliť. Samozrejme, investovanie so sebou prináša aj rizika, prináša nejaké obdobie kolísania na tých finančných trhoch, čiže to je súčasťou toho investovania. Aj keď ideme plávať do mora, tak počítame, že tam budú vlny a sme na to pripravení. Čiže keď ideme investovať, počítame s tým, že nám tie investície môžu kolísať a sme na to pripravení a vieme, čo od toho môžeme čakať. Takže samozrejme s tými rizikami sa dá veľmi pekne pracovať. Preto v tomto smere, ako tie ženy dávajú viac aj na tie rady tých odborníkov častokrát a preto vo veľkej väčšine prípadov nedochádza k nejakej dramatickej likvidácii toho ich finančného majetku aj v prípade nejakého zlého rozhodnutia. Na druhej strane práve tí muži častokrát aj nejaké, povedzme, výstrahy sú schopní odignorovať a to potom vedie k nejakej prípadnej deštrukcii práve tým ich zlým rozhodnutím a snahe niečo si dokázať, snahe zarobiť viac ako môj sused, snahe mať hlavne pravdu a preukázať ju práve cez ten svoj investičný účet. Keď hovoríme o investičnej stratégii na dlhšie obdobie, tak o akom období hovoríme, alebo ideálnom období na investovanie? Vždy hovoríme v tejto relácii, že už včera bolo neskoro, keď teda neinvestujeme, ale keď už investujeme dlhodobo na rôzne ciele, životné situácie, ktoré sme si povedali pre deti, alebo na bývanie, na dôchodok a podobne, koľko to je rokov? Ten investičný horizont by mal byť postavený povedzme minimálne na 4 až 5 rokov. V takom prípade sa to investičné portfólio dá veľmi pekne vyskladať. Samozrejme existujú produkty, ktoré sú aj na kratšie obdobie. Ak viem, že teraz na rok tie prostriedky nepotrebujem a chcel by som ich niekde uložiť s nejakým zaujímavým výnosom, áno, to sa dá. Ale na druhej strane, keď sa bavíme o
dlhodobom kontinuálnom investovaní, tak tam sa bavíme o horizonte naozaj 5 rokov a viac. A keby som ako žena, ktorá má sporiaci účet v banke, mala iba tieto peniaze za celý ten čas uložené na sporiacom účte alebo respektíve bežnom účte, kde nie sú úročené, oproti investovaniu, tak ten rozdiel je markantný? Áno, samozrejme. Je veľmi markantný, pretože pri tej súčasnej dnešnej inflácii, ktorá je tesne pod 9%, prakticky z tej kúpnej síly peňazí každý rok strácate 9-8% v závislosti od toho, aká tá inflácia do budúcnosti bude. Čiže tam sa to môže vyšplhať niekde okolo 30 až 40% stráty kúpnej síly tých peňazí. A naopak, keď ich investujem, tak tých 30 až 40% môžem ich zhodnotiť. Takže ten výsledok po tých 5 rokoch môže byť diametrálne odlišný medzi bežným účtom a reálnym investovaním. Na záver si to teda zhrňme a teda dajme nejaké odporúčanie tým ženám, trošku ich pozbuďme k tomu investovaniu, aby tie štatistiky aj za ECROS boli oveľa lepšie, ale samozrejme teda, aby sme prispeli aj k tým už veľmi dobrým trendom, čo sa týka Európy a celého sveta. Na čo treba myslieť, respektíve ako pozbudiť tie ženy, aby začali viac rozmýšľať nad tým, ako zhodnocovať svoje peniaze? Pani Holíková. Vyhradiť si na to čas. V prvom rade, tak ako všetkým iným povinnostiam domácnosti, aj toto je niečo, čo potrebujeme urobiť a vyhradiť si čas na to. Stretnúť sa s tým odborníkom. Vysvetliť mu svoju životnú situáciu. Máme na to nádherný nástroj, kedy vieme vám urobiť nejakú prehliadku alebo audit svojho portfólia, vypočuť si ten názor a potom už len investovať, nič iné. A lepšie je asi nespoliehať sa na seba, ale práve na toho odborníka v tom investovaní. To je asi lepšie, to stále hovoríme. A hlavne v tomto čase, kedy na nás sa vrhajú rôzne aj také čudné, pofiderné ponuky zo sociálnych sietí. Treba na to dávať pozor, pán Hapl? Určite áno. Tam si treba vždycky, ak už nič iné, aspoň si dať poradiť od nejakých ďalších inštitúcií, čo hovoria na túto ponuku, alebo túto ponuku prišiel mi takýto e-mail od takejto spoločnosti a aj tá protistrana môže práve vám skonfrontovať takúto ponuku alebo takýto produkt, ktorý síce láka na obrovské zhodnotenie, ale už nehovorí možno o tých rizikách, ktoré sú za tým skryté. A práve takýto odborník, ktorý vás len vystriha pred takouto investíciou, vám môže zachrániť nemalé prostriedky. Ešte teda otázka na záver, keď mi to napadlo, že čo nám teda ľudia väčšinou píšu, sú tie rôzne ponuky cez sociálne siete, ktoré majú dvojciferné výnosy za veľmi krátky čas. To už je hneď prvý indikátor, že je to taká pofiderná ponuka, keď je dvojciferný výnos za 2 alebo menej rokov? Určite tu treba vždy spozornieť. Ak sú to ponuky cez sociálne siete alebo nejaký hromadný e-mail, tak rozhodne sa treba poradiť s odborníkom. Najlepšie, ak máte nejakého investičného konzultanta alebo privátneho bankára, s ktorým to viete konfrontovať a on vám veľmi rýchlo bude vedieť vyargumentovať, že prečo táto ponuka je možno nejaká podvodná alebo príliš riziková a bude vám to vedieť odôvodniť, na základe čoho vy ochránite svoje prostriedky. Samozrejme, všetci by sme chceli mať vysoké výnosy, ale treba dávať aj obrovský pozor na tie rizika a finančný sektor v tomto prípade nie je ničím iným, kde takisto sa nachádzajú rôzni špekulanti, ktorí sa chcú zviesť práve na takýchto nekalých praktikách. Tak ako stále hovoríme, treba byť obozretný a treba sa vlastne viac obrátiť na odborníka ako na svoju nejakým spôsobom skúsenosť, že my to teda zvládneme sami. A teda, aby som uzavrela túto tému, budeme sa aj samozrejme v našom vysielaní venovať. Stále sa intenzívne aj venujeme ženám a porovnaniu v mnohých oblastiach a verím, že na budúce si už povieme o lepších štatistikách, že tých žien pribudlo. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Mojimi hostiami boli Jana Holíková, obchodná riaditeľka spoločnosti ECROS Private Investments. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. A Dominik Hapl, investičný analytik ECROS Private Investments. Ďakujem veľmi pekne. Rozhovor nájdete aj v archíve na našom webe teatry.com. Majte sa pekne a dovidenia.